My sa práve nachádzame v Dubravke. Kde vás vítame na Deň detí. Presne tak, Deň detí. V Dúbravke sa nekonal presne 1. júna, ale až 3. júna. Veď čo, môžeme si ten sviatok našich najmenších trošku predĺžiť. Najlepšie by bolo, keby bol každý deň. Čo na to poviete, detičky? Deň detí pred Domom kultúry v Dúbravke bol naozaj veselý a plný zábavy. Na začiatok sme si mohli zatancovať s Mici a Mňau. Zaspievali nám milé pesničky. A hneď po ich vystúpení sa viete, čo udialo v Dúbravke? Priplazil sa sem obrovský had, ktorý bol dokonca aj na pódiu. Nebojte sa, neprišiel sem z džungle, ani neutiekol zo zoo. Prišiel, teda priplazil sa, lebo had nemá nohy. Priplazil sa v sprievode so svojou majiteľkou, hadiou ženou, ktorá ho väčšinu času mala omotaného okolo seba. O hadovi sme sa dozvedeli, že je to škrtič, má 4 metre a skoro 40 kg. To je čo? Čo hovoríš na túto akciu? Je perfektná, ja sa vždy teším, keďže bývam v Devínskej, takže neďaleko. Dúbravka je plná na takéto akcie, či je to Veľká noc, Vianoce, deň detí. Oni skrátka vždy si vymyslia nejakú príležitosť, aby mohli skrátka spraviť nejakú akciu pre ľudí a pre deti. Ja som rád, že rodičia s deťmi si našli čas a prišli sa pozrieť na túto akciu. Ako vidíte, aj za mnou sú tu rôzne skákacie hrády, rôzne atrakcie pre deti, aj nejaké sladkosti si tu dajú nejakým spôsobom zakúpiť. Čo ma veľmi teší, je naozaj tá účasť a aj to počasie, lebo však by sa patrilo po 3 týždňoch sústavného dažďa, že nám to vyšlo a usmialo sa na nás slniečko. A s tým, že v podstate naozaj som rád, že v mestskej časti sa nám podarili v posledných rokoch naozaj tú kultúru posunúť. Je to oveľa na vyššej úrovni, ako to bolo predtým. A naozaj tú spätnú väzbu, čo mám od Dubravčanov, že nemusia už teraz chodiť za tou kultúrou do centra mesta alebo do iných mestských častí, ale naozaj sa robí aj tu tá kvalitná kultúra a každý si tu vie niečo nájsť. Či už je to dnešný deň detí pre naše detičky usporiadovaný, alebo potom v podstate nejakým spôsobom pre seniorov, mladé rodiny, školákov, neškolákov, pre rôzne naozaj vekové skupiny sa snažíme robiť aj akcie a teda ja dúfam, že sa im to páči a čoraz väčší záujem bude o ne. Aj si bol na skákacom hrade? Nie. Ešte nie, ale tak tam pôjdeš potom, hej? Áno. Hej? A páči sa ti tu? Áno. Bolo na to ovom trápmen, že má nahlíznutý dom. On sa úrazene stýčil a vyplazil sa von. Vy ste krásne spievali na pódiu. Prezrate mi, ako sa vám spievalo? Dobre. Dobre. Hej, aké máte z toho pocity? Ja skvelý. Hej, obidve. A vy ste kamarátky? Áno, aj spolužiačky. No teda. A prezrate mi, kde ste si nacvičovali tú pesničku? V Centrum voľného času Klokan. Aha, a ako sa volala tá pesnička? Červené jablčko. Pohadovi sa na pódium priplazil, teda čo to hovorím, už som domotaná. Prišiel po vlastných kúzelník Peter, ktorý už nohy na rozdiel od hada má a predviedol magické čísla. Kúzelník Peter bol naozaj čarovný. Aj tomu rukou, deska, takto. Počúvaj, tak stále padá. Tak. Už si bola vyskúšať tento skákajúci hrad za tebou? Áno. A porozprávaj, ako tam bolo. Dobre.
opäť sa deti mohli zabávať a smiať sa s kým iným ako so skutočným Šašom. Šašo Jaro, ty si teda Šašo. No ja si už ani stolík neviem spraviť. Stolíšek, prosím ťa, ostaň. Stoj. Stop. Počkajte, ja to skúsim takto. Jeden.